Ahoj, Mazdačíkovia, dneska si poberieme nové video, za ktoré ma určite zabijete. A to je 25 faktov, ktoré ste o mne nevedeli. No, číslo 1, mám rád sladké. To vie asi každý. To bolo číslo 1. Číslo 2, zbožňujem plazy. Ľudia, zbožňujem plazy, je to úplne vidno v mojej obývačke. Ak ste ho vedeli, dajte odber. Ak kto dal odber, nemusíte, daj like. Ten nech dá like a ten, kto ich vedel. Dobre, ideme ďalej. Toto fakt to neviem, či zverejním. Mám nové zvieratko a volá sa Mango. Povieme si to na shortka, ktorú vydám dneska tiež týmto videom. Dobre, mám fakt veľa faktkov, ale bojím sa ich zverejniť. No, ale veľa sa ma ľudí pýta, kde bývam. Ale to vám nepoviem ďalej. Neznášam veľké mesta, nie bratislavské ani Košice, a myslím, neznášam veľké české mesta, lebo je tam veľa turistov. Ďalej, neznášam, keď mi niekto odporuje. Ďalší fakt, tak toto není moc z 25, ale asi tak dáme to do 5 faktkov, už bolo 5 v podstate, dáme ešte do ďalších 5. Toto milujem najviac zo sladkostí, milujem, hádajte čo, napíšte mi do komentárov, čo si to myslíte, poviem vám to na konci videa, tak to je späť k tomuto faktu. Milujem zvieratá a jediné zviera neznášam, a to je koň, ľudia. Neviem, prečo nemám rád kone, ale asi niečím. Niečím to je a mám tu návštevu, ľudkovia, tak sa teda zamknem do izby a dokončím video. No, ďalej. Mám nový iPhone a asi už som to zverejnil, tento fakt. Milujem Brawl Stars. A posledný fakt, milujem, keď máme môj sen je mať 100 aspoň odberateľov na mojom channel, tak mi ho splňte odberom. Vidíme sa na ďalšom videi. Ahoj!